Teraz, keď si ma fotíš, Ne. tak čo si ma fotíš? Čo sa môžeš zatriezť a odfotiť? No nemáš na to. Čo? A ona ma filmuje, že? Ne, fotí. Čakaj, kým sa napiješ. No však čo? To je taká? Ne. Vlado, a takto málo sa pije? Jak málo? Však polka. Prečo tam máš To nebola nočok? polka. Prečo tam máš nočok? Lebo Neviem. prítmi, aby to nebolo Jak zrnité. sa to robí? Teraz Teraz ty asi máš máš. formu a keď si máš dať, tak nič. A tam chrčíš na lavičke, strapato si tam, grca si tam na vlastné vlasy. Čo tu máš herečku? Prosím ťa. No Vlado, nemáš na to ale tak Jules, pekne daj si hentu čerešňu. Nefilmuj ma, prosím ťa. To pošleš mojej matke, zase bude pičovať, že som kokot. Ja ho mám v ruke. Nechaj tak, ja Vládko to v dám. ruke ho mám. To je v pohode. Tak som najbavý, musím to uznať. Brutálne. Možno to tým, že som bol behať, a Určite ne. ale ne, veľa vody sa ti vylúči pri tom a potom máš oslabené.